Bratia a sestry, vítam vás túto nedeľu na ďalšom prenose služieb Božích z Tušického kostola. Je to prvá nedeľa vo februári, ale stále musíme byť vytrvalí a trpezliví. Opäť sa stretávame len takto formou videoprenosu. Ale dôverujme Pánu Bohu, že nám pomôže, že nás neopustí, že sa o nás postará. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca i od nášho Pána Ježiša Krista. Bratia a sestry, slovo Božie pre povzbudenie našej viery čítame v prvej knihe Kráľov, v 19. kapitole takto. Achab rozpovedal Izabel všetko, čo vykonal Eliáš, aj to, ako pobil mečom všetkých prorokov. Izabel poslala k Eliášovi posla s odkazom: nech mi hoci čo urobia bohovia a nech čokoľvek ešte pridajú, ak zajtra o takomto čase neurobím tvoj život podobným životu hoci ktorého z nich. Najakal sa teda a pobral sa a odišiel kvôli svojmu životu. Keď prišiel do Beršeby v Júdsku, zanechal tam sluhu. Sám však odišiel na púšť na deň cesty. Keď došiel, sadol si pod kručinový ker a žiadal si smrť slovami: dosť už, teraz, Hospodine, vezmi si môj život, lebo nie som lepší ako moji otcovia. Potom si ľahol a zaspal pod kručinou. V tom sa ho dotkol aniel a povedal mu: vstaň a jedz. Poobzeral sa a hľa, pri hlave mal na žeravých kameňoch upečený posuch a krčach vody. Jedol, napil sa a znovu si ľahol. Na to sa ho aniel po druhýkrát dotkol a povedal: vstaň a jedz, lebo máš priďalekú cestu pred sebou. Vstal teda, najedol sa a napil a posilnený tým pokrmom putoval 40 dní a 40 nocí až na Boží vrch Choreb. Tam vošiel do jaskyne, kde aj prenocoval. A hľa, zaznelo k nemu slovo Hospodinovo: čo tu robíš, Eliáš? Povedal: príliš som horil za Hospodina Boha mocnosti, lebo Izraelci opustili tvoju zmluvu, zbúrali tvoje oltáre a tvojich prorokov povraždili mečom, takže som zostal len sám. Teraz siahajú aj na môj život, aby mi ho vzali. Na to povedal: vyjdi a stoj na vrchu pred Hospodinom. A hľa, Hospodin šiel vedľa. Strhol sa mocný a silný výchor, ktorý rozrážal vrchy a drvil brala pred Hospodinom. Hospodin však nebol vo výchre. Po výchre nastalo zemetrasenie, ale ani v zemetrasení nebol Hospodin. Po zemetrasení prišiel oheň, ale Hospodin nebol v ohni. Po ohni zašumel tichý šeles. Len čo to Eliáš počul, zahalil si tvár do plášťa, vyšiel a zastal pred vchodom do jaskyne. Vtedy zaznel hlas: čo tu robíš, Eliáš? Odvetil: príliš som horil za Hospodina mocností, lebo Izraelci opustili tvoju zmluvu, zbúrali tvoje oltáre a tvojich prorokov povraždili mečom, takže som zostal len sám. Teraz siahajú na môj život, aby mi ho vzali. Blahoslavení sú tí, ktorí počúvajú Božie slovo i zachovajú ho vo svojich srdciach. Amen. Thank you.
Skloňme sa k modlitbe. Náš nebeský Otče, všemohúci Bože, prichádzame aj teraz pred Tvoj trón a túžime potom, aby sme boli posilnení vo viere. Aby v tejto ťažkej situácii, ktorej sa nachádzame, aby sme, Pane, neklesali na duchu. Aby sme neupadali do depresie, alebo do frustrácie, do hnevu, do zúrivosti. Ale aby sme mali nádej. Prosíme ťa, buď nám milostivý, odpusť nám naše previnenia a Tvoje slovo nech sa nás dotkne. V mene Pána Ježiša Krista ťa prosíme, vypočuj nás. Amen. Slovo Božie, bratia a sestry, ktoré bude základom nášho dnešného kázania, nachádzame napísané v liste Jakuba. V 5. kapitole, v 7. až v 8. verši takto. Tak buďte, bratia, trpezliví až do príchodu Pánovho. Aj hľa, roľník vyčkáva vzácnu úrodu zeme, trpezlivo ju vyčkáva, a sa jej dostane jesenného a jarného dažďa. Toľko je slov Písma svätého. Dnes opäť, bratia a sestry, budeme rozprávať o trpezlivosti. Lebo to je to, čo v tejto situácii potrebujeme. O trpezlivosti hovorí Božie slovo na viacerých miestach. Niekedy veci neprichádzajú rýchlo, ale trvá nejaký čas, kým sa stane to, po čom túžime. Ale čas medzi tým si vyžaduje trpezlivosť a pokoj. A tak sa teda zamyslíme, bratia a sestry, spoločne nad jednou pasážou z listu Jakuba. Pasážou, ktorá je napísaná v 5. kapitole, v 7. až 11. verši, kde je taký dôraz na trpezlivosť. Úvodné verše sme už počuli, ale ešte raz si ich pripomeňme, vystihujú totiž hlavnú tému, myšlienku, zameranie tejto kázne. Tak buďte, bratia, trpezliví až do príchodu Pánovho. Aj hľa, roľník vyčkáva vzácnu úrodu zeme, trpezlivo ju vyčkáva a sa jej dostane jesenného a jarného dažďa. Aj vy buďte trpezliví, vzmužte si srdcia, lebo sa priblížil Pánov príchod. Trpezlivosť je niečo veľmi dôležité, čo kresťan potrebuje vo svojom živote. Aby zvládol rôzne skúšky, aby sa neunáhlil, aby neurobil nesprávne rozhodnutia. Trpezlivosť je tu opísaná na príklade roľníka. Pri tých poľnohospodárskych prácach je to tak, že po sejbe alebo po posadení hneď na druhý deň alebo na tretí deň alebo o týždeň nevidno nejaké zmeny. Roľník musí mať v sebe trpezlivosť. Ono postupne, ako plynú týždne, už sa začínajú ukazovať rôzne výhonky tej posiatej alebo zasadenej rastliny. Práca roľníka je iná ako práca človeka, ktorý sa rozhodne pokosiť svoj trávnik, má k dispozícii modernú kosačku, ktorá má možno aj pojazd a zber trávy.
A za pár desiatok minút, a možno za pol hodinku, je trávnik krásne pokosený, upravený. Ale práca na pôde je o mnoho iná. Tam treba oveľa dlhšie čakať na výsledok tejto práce. Alebo keď niekto zasadí strom, nie nejaký nízkokmenný alebo rýchlo rastúci, ak niekto zasadí napríklad dub, tak možno sa ani nedožije toho, keď ten dub vyrastie a rozkošatí sa. Takže ako kresťania potrebujeme trpezlivosť. Trpezlivo máme predovšetkým čakať na Pánov príchod. Prešlo už mnoho storočí, odkedy sa napísal tento biblický verš a stále časnosť trvá, stále sa Pán Ježiš ešte nevrátil, aj keď jeho príchod je už určite bližšie. Aj vy buďte trpezliví, vzmužte si srdcia, lebo sa priblížil Pánov príchod. Takže ako kresťania máme mať predovšetkým tú základnú trpezlivosť v očakávaní návratu Pána Ježiša Krista. Ale aj v rôznych životných situáciách je dôležité, aby sme boli trpezliví. Aby sme neurobili žiadnu zakázanú skrátku, alebo aby sme sa vyhli unáhleným rozhodnutiam, aby sme boli v hneve, keď sme nahnevaní, veľmi trpezliví, aby sme počkali, kým vychladneme a až potom urobíme nejaký skutok. Čiže trpezlivosť potrebujeme v mnohých oblastiach života. A potrebujeme ju samozrejme aj v tejto dobe, v ktorej teraz žijeme. Pozrieme sa však ďalej na túto pasáž, ktorá tak nám do hĺbky vysvetľuje, čo všetko súvisí s trpezlivosťou. Nežalujte, bratia, na seba navzájom, aby ste neboli súdení. Aj hľa sudca stojí pred dvermi. Za vzor, ako znášať súženie, aby trpezlivým berte si bratia prorokov, ktorí hovorievali v mene Pánovom. Zahodme sa teraz nad týmito biblickými veršami. Uvažujme nad nimi. Nežalujte, bratia, na seba navzájom. Toto slovo je veľmi aktuálne. Stačí si zapnúť správy, alebo internet, alebo kúpiť si noviny. A je tam prúd, zaplava žalovania. Jedni žalujú na druhých. Navzájom si ľudia veci vyčítajú. Obviňujeme sa navzájom. Je veľký nepokoj v tejto ťažkej skúške, ktorú teraz naša krajina, ale celý svet zažíva. Ak by sme to premietli na úroveň rodiny, rodina prežíva nejakú krízu. Ale o koľko ľahšie sa tá kríza zvládne, ak sa navzájom povzbudzujú, ak držia spolu, a o koľko ťažšie je prekonať tú krízu, ak sa navzájom začnú hádať, ak si začnú veci vyčítať, ak začnú jeden na druhého žalovať. Adam a Eva pred pádom žili v harmonii, ale po páde začínajú sa navzájom obviňovať,
a začínajú jeden na druhého žalovať. Trpezlivosť nás vedie k tomu, že niekedy neodplatíme sa tak, ako by sme chceli. Nepustíme sa do takého kolotoča hádok, žalovania, vyčítania. Dôležité je, bratia a sestry, hľadať pokoj. Samozrejme, aj táto pandémia ona nepominie ako by čarovným prútikom zo dňa na deň. Je dôležité byť trpezlivý a neutiekať sa do frustrácie, do hnevu, alebo do depresie, do zúfalstva, do beznádeje. Práve v tomto čase môžeme vykonať aj veľa dobrého, veľa hodnotného. Práve v tomto čase sa môžu napríklad utúžiť aj rôzne druhy medziľudských vzťahov. Ale tu je dôležitá podmienka. Nežalujte, bratia, na seba, navzájom, aby ste neboli súdení. A hľa, sudca stojí pred dvermi. Aj táto pandémia nám mocne pripomína, že na život je krehký a že ho nemáme pevne vo svojich rukách. Je to také zastavenie, aby sme si uvedomili, že potrebujeme naozaj sa pokoriť pred našim Bohom. Ale čítajme ďalej tú pasáž o trpezlivosti v liste Jakuba. Za vzor, ako znášať súženie a byť trpezlivým, berte si, bratia, prorokov, ktorí hovorievali v mene Pánovom. Tieto príklady nájdeme v Starom zákone. Proroci boli ľudia, ktorí nezažívali rýchle a zásadné zmeny. Pán Boh ich pripravoval, potom vyriekli proroctvo, ale neraz to proroctvo sa nenaplnilo hneď. A mohli by sme hovoriť o viacerých prorokoch. Vybral som proroka Eliáša. V lekcii sme čítali príbeh o jeho takej depresívnej chvíľke. Po slávnom víťazstve na vrchu Karmel, keď aj cez neho Pán Boh jasne dokázal, že on je pravým Bohom, teda že Hospodin je pravým Bohom a nie ten pohanský boh Bál, ktorému sa Izraelci začali kláňať. To bola tá známa skúška, ktorá obeť či Bálovi alebo Hospodinovi sa vznieti, sa zapáli. Ale po tomto víťazstve nastáva veľká kríza v živote Eliáša. Achabova manželka Izabel sa mu vyhráža. Mala absolútny vplyv na kráľa. Tá vyhrážka bola naozaj veľmi nebezpečná. A Eliáš upadol do depresie. Je na úteku. Ale Pán Boh ho posilňuje a Eliáš hovorí, vylieva svoje srdce, ako sa on snažil, ako bojoval za Božie meno a čo sa mu za to dostalo. Má pocit, ako keby sa veci vôbec nemenili. Vyzýva ľudí ku pokániu, ku obrateniu, ku návratu k Bohu, ale namiesto toho sa stupňuje nenávisť Božích nepriateľov voči nemu. Ale v tomto príbehu sa Pán Boh k nemu prihovoril. Aj cez tú podobu vánku utišil jeho také zronené srdce, povzbudil ho a dal mu silu do ďalšieho putovania, do ďalšej služby. A Eliáš vytrval až do konca.
až do konca v tej náročnej prorockej službe. Čiže napriek tomu, že veci sa nemenili k lepšiemu, napriek tomu ostával verný Bohu. A verne Pánu Bohu slúžil. A jeho život je dodnes takou významnou inšpiráciou, lebo je to jedna z dvoch osôb, ktorá doteraz nezomrela, ako to čítame v písme. Pán Boh ho priamo vzal k sebe, nemusel Eliáš prejsť s fyzickým umieraním. Jeho život priniesol veľký úžitok. Ale aj v jeho živote boli chvíľky frustrácie, beznádeje a depresie. Ale dostal sa z toho tak, že prehlbil svoj vzťah s Hospodinom. Hľadal Hospodina, otvoril svoje srdce pred ním a Pán Boh ho povzbudil. Ďalej v liste Jakuba čítame ďalší príklad trpezlivosti. Aj hľa, blahoslavíme vytrvalých. O Jobovej vytrvalosti ste počuli, videli ste aj to, aký koniec mu pripravil Pán, lebo je ľutostivý a milosrdný. Job zažil ťažké skúšky. Job zažil veľké súženia. Ale nakoniec sa všetko na dobré v jeho živote obrátilo. Ale musel dlho čakať. A počas tohto dlhého čakania zažíval všeličo, ale neodvrátil sa od Hospodina. Hoci nechápal, čo sa deje, hoci ho to bolelo, od Pána Boha sa neodvrátil. Pána Boha neopustil. A nakoniec ho čakalo povzbudenie a potešenie. O Jobovej vytrvalosti ste počuli a videli ste aj to, aký koniec mu pripravil Pán, lebo ľutostivý je Pán a milosrdný. Pán Boh mu opäť dal šťastie do jeho života. Pozdvihol ho z tej biedy, v ktorej sa nachádzal. Takže, bratia a sestry, máme tu text, ktorý nás vedie ku trpezlivosti. Keď si to tak zrekapitulujeme, najprv sme mali príklad trpezlivosti roľníka. Potom sme mali príklad trpezlivosti prorokov, ktorí trpezlivo znášali všeličo a čakali na to, kým sa naplní slovo Pánovo. A tretí príklad bol príklad Jobovej trpezlivosti. Tak snažme sa prehlbovať aj našu trpezlivosť. Aby sme sa vyhli zbytočným hádkam, zbytočnému žalovaniu, obviňovaniu, hnevu, frustrácii, lebo to nám nijako nepomôže. Naopak, snažme sa o súdržnosť. Snažme sa tento čas využiť na prehlbenie nášho vzťahu k Bohu, ale aj vzťahu k našim blížnym. Trpezlivo žijme tieto dni, tieto týždne a dôverujme Bohu, že nás cez tento čas, ktorý teraz prežívame, prevedie. Amen. Náš nebeský Otče, všemohúci Bože, skláňame sa pred Tebou a chceme Ti poďakovať za to, že Tvoje slovo nás posilňuje a povzbudzuje. Tak ťa chceme prosiť aj za našu krajinu. Chceme ťa prosiť za tých, ktorí majú moc,
ktorí majú aj zodpovednosť rozhodovať, aby si im dával múdrosť a trpezlivosť. Chceme ťa prosiť za tých, ktorí nesú zodpovednosť na úrovni krajov, miest, obcí, lebo nie ľahkým rozhodnutiam musia čeliť aj v týchto dňoch. Chceme ťa prosiť za všetkých tých, ktorí pracujú v prvej línii a starajú sa o chorých, o bezpečnosť, o to, aby naša spoločnosť mohla fungovať. Chceme ťa prosiť aj za tých, ktorí musia byť doma, aby si im dával duchovnú silu, posilnenie, povzbudenie. Kladieme sa, náš nebeský Otče a Bože, do Tvojich rúk a prosíme ťa o pokoj a dôveru do našich srdc. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva až na veky. Amen. A príjmeme požehnanie, pokoj Boží, ktorý prevýši každý rozum ľudský, ten nech hájí srdcia aj mysle naše v Kristu Ježišovi, Pánovi našom. Amen. Vypočujte si jeden oznám, bratia a sestry. Blíži sa ščítanie ľudu. Od 15. februára do konca marca prebehne ščítanie ľudu elektronickou formou. Jedna z otázok sa bude týkať aj vierovyznania a bude tam možnosť vyznačiť to, že sa hlásime k našej cirkvi. Je dôležité vedieť, že ten úradný, oficiálny názov našej cirkvi je Reformovaná kresťanská cirkev na Slovensku. Ale v tom dotazníku bude v zátvorke uvedený aj taký neformálny alebo ľudový názov našej cirkvi Kalvíni. Hoci vieme, že samotnému nášmu reformátorovi Janovi Kalvínovi by sa určite nepáčilo, ak by to vedel, že po ňom sa nazývajú tí, ktorí prijali jeho pohľad na písmo, na výklad písma. Ale kvôli tomu, aby nedošlo ku nejakým nedorozumeniam, tak v tom dotazníku bude v zátvorke popri oficiálnom názve našej cirkvi Reformovaná kresťanská cirkev na Slovensku uvedené aj to ľudové pomenovanie Kalvíni. Toto ščítanie je prvé ščítanie, ktoré funguje na tom princípe, že koľko veriacich sa prizná ku tej, ktorej cirkvi, teda aj k našej, od toho sa bude odvíjať aj finančná podpora, ktorú bude cirkvi dostávať od štátu. Do konca marca, teda od 15. februára a do konca marca je možné ščítať sa, ale v rámci aj ostatných otázok, nielen otázku vierovyznania, elektronickým spôsobom, teda prebehne to elektronické ščítanie a potom do konca októbra, od začiatku apríla do konca októbra prebehne tzv. Asistované ščítanie, teda ľudia, ktorí nemajú prístup ku internetu, tak budú mať možnosť cez rôznych asistentov, ktorých poskytnú obce a mesta, zapojiť sa do toho ščítania, ktoré je povinné pre každého občana. Čiže teraz ani nejde tak o to, aby sa človek zapojil do ščítania, lebo do ščítania sa musí zapojiť každý. Tu skôr ide o to povzbudiť ľudí, aby sa priznali ku svojej cirkvi, ale pravda je taká, že nemusí to byť len člen našej cirkvi, môže to byť aj sympatizant alebo priateľ, ktorý sa rozhodne aj takýmto spôsobom našu cirkev
podporiť. Viac informácií ku ščítaniu sa dozviete na stránke našej cirkvi. Aj v rámci tohto prenosu vám bude uvedený odkaz, link na túto stránku našej cirkvi, kde je reč o ščítaní. Takže toľko teda s oznamou, pokračujeme teraz s záverečnou piesňou.